Čaute, ideme hrať Horror Hospital 2. Dobre, ja sa tak neteším, tak neteším. Sa poserem. Dobre, nevadí. Fuj. Dobre. Počkaj, kto to hrá do riti? What? Veď hrám sám do riti. Ja, to je nejaký Číňan. Nevadí, dobre. Ale ten Číňan nebola urážka, dobre? Nikoho. Čo tu tak sedíš? Čo, mám si to tak... What? Ja si mám zobrať asi motorku. Počkaj, čo? Nie. Prosím. Ideš so mnou? Ja sa bojím, come on. Nemôžem tu niečo zobrať? Nejaký nástroj? Ježiš, tu sú tuše. Fuj, ha? No dobre. Ja tam nechcem ísť, come on. Ale musím, reálne. Dojči, kto išiel za mnou? Tak toto ne. Toto ne. Dobre, tak ja sa odvážim za túto bránu skročiť. Nič. Dobre. Ale dúfam, že to... Do reči. Som sa posral do riti. Nie! No do riti. Dúfam, že nedostanem žiadny infarkt. Ja už budem. Nie, ja tam nebudem otvárať. Nie! Ja tam nechcem otvoriť. Počkaj, nemám kľúč asi? Ja nemám kľúč. Musím ho niekde nájsť. Ale kde tak? Ja nie som preafektovaný, len hrám túto hru prvýkrát, som si ju teraz nainštaloval do riti. Nič? Žiadny kľúč? Reálne? What? Ale mal by tu niekde byť kľúč. Tak to sa pozrieme. Nič. Ja sa tam už nebudem pozrieť, lebo sa poserem reálne. Hej, ale jak môžem vidieť, že kde je kľúč? Reálne musím ísť okolo domu. Kto je tu? Kde si? Kto je tu? Do riti, ja si zruším toto natáčanie do riti. Lebo som poserol. Nikde není kľúč? Nie, ja neznášam tieto kľúče. Keby som tu mala aspoň baterku. Nie, prosím. Dobre, tak ja skúsim sem. Počkaj, dobre, sem aspoň nemôžem ísť, chvála Bohu. Koľko tu je ešte? Zanesem. Do riti! Som sa posral. Počkať. Please help me. Akože reálne musím ísť okolo tohto. A tu nájsť niekde kľúč. Prosím, nech to nič nevybachne. Tu je kľúč. Zeberieme. Bendiu. To čo znamená? Povedzte mi. Niekto ide za mnou? Ak niekto pozná túto hru. Nie, ja sa chcem vrátiť. What? No ja túto hru nedokončím, kamo. Ja túto hru nechcem dokončiť. Prepáčte, ale ja nedokončím asi. Tak toto je real horror. Dobre, nič to není. Môžem sa schovať pod posteľ aspoň. What? To je čo to? Plus nič, okej. Môžeme som konečne behať aspoň. A čo je tu? Plus. Dobre, nič. Dobre, som sa posral. Skoro. Ide sem ešte niekto? Jak mohol sa dali, dobre? Otvoríme nič. A čo to mám vlastne hľadať?
Tykár. Nič. Ono vie, že kadiaľ kráčam? What? Dobre, tak tu je slepá ulička. Sem nepôjdem. Ja sa tak bojím, come on. Fuj, tak tam nejdem už. Dobre, tuto sme mali ísť počkať. Skúsim ísť sem. Dobre, sem nemôžem ísť. Počkaj. Ja som išiel tadiaľ a vrátil som sa. Sadiaľ. Dobre, tak to je nejaké divné. Musím nájsť kľúč vlastne. Tak ja som debil. Nie, prečo musím túto takto hľadať? A jaký je vôbec ten kľúč? Počkaj, ešte tu som sa nepozeral. Ja si dám na hlasnejšie, lebo sa poserám reálne. Come on, nie je tu kľúč? Teraz ak sa mi niečo stane do rytí, fuj. Dobre, toto v pohodka zatiaľ. Zatiaľ chill. Zatiaľ v záchode pozriem. What? To je noha? Nie, to je úterak. Dobre, nič. Nič, okej, chill. Zatiaľ chill. Zatiaľ to je v chillu. Teraz nič nevybachlo, okej, ideme ďalej. Ideme teda sem. Tuto, kde všade padli. No tuto nič nebude, tak okej. Tak idem sem teda. Dobre, zatiaľ v chille. Fuj. Come on. Ona je tam. Fuj. Fuj, tak není v chille. Už nebudem hovoriť chill, lebo Mňa oné. Už to nikdy nepoviem to slovo, nikdy. Nikdy v živote. Ale je do rytí totok. Nikdy nenájdem ten kľúčik. Ja ju nechcem dohrať, ja to teraz chcem vypnúť. A totok nejde sa otvoriť ani totok. Takže neviem, čo mám robiť, akože. Počkaj, tu som ešte nehľadal kľúčik. Že by tu niekde bol. Že by tu nič. Tu že by nejaký kľúčik. Že by, žiadny kľúčik. Come on. Žiadny kľúčik. Toto sa dá aspoň niečo urobiť. Nič. Dobre. Ale... No, nič. Dobre, nič to není. To tiež nepôjde, lebo tam je skrinka. What? Dobre, nič to není. Ja pôjdem pomaly, že aby bolo Nepoviem to slovo, kamo. To som už hľadal. Ale jaký kľúč? What? To by ani tá posraná hra nenašla, ten kľúč. Ževlaj, kľúčik. Počkaj, no jasné, to ti tak verím, že toto guník. Ale čo keď... Jaj! Už chápem tejto hre. Že ono ťa nič nebude naháňať, ale musíš nájsť veľmi... Toto je asi hardcore. Alebo ktorú materu to je. Čo? Čo sa to tam buguje? Vy to vidíte tiež? Že sa mi to nesníva. Nie, nesníva, dobre. Tu! Doriti, čo je tu? O, dobre, už to skončilo. Počkaj, na čo sú tu schody, keď tam nikto nevedie? Dobre. Nie, mám také zimomriavky, ale keby som mal lepší oný. Dobre, tak ideme zatiaľ. No, nič otvárať nejde. Asi som mal 2 kľúče zobrať, nie náhodou. Nič. Kam, ale toto čo je? Jaké ťažké do rytí? Veď žiadny kľúč tu není. Počkaj, čo keď sem sa dá ísť?
ale veľmi ťažko a tam bude ten kľúč. Niekto o tom Prosím, ak niekto hral už tento hospitál, alebo čo to je, nech mi dá vedieť do komentárov a nech mi povie, že kde mám nájsť ten kľúč. Tak, pod postelou není. Zatiaľ to dohrám, lebo dosť ma baví táto hra. Nič. Z druhej strany. Nič. Ukáž? Nič. Počkať. Nič, okej. Fuj, ale tie zimomriavky, jak mi rastú do ryti. Dobre? Fuj, jaká krovčík. Ale nikde není ten kľúč. What? A to jak môžem nájsť ten kľúč? Počkaj. Toto mám akože nájsť páčidlo kvôli tomu? Či? Dobre, ja sa pozriem sem pre istotu. Sa kúknem, ale tu som už kúkal. Kamo, to čo je? Nie. Fuj. Počkaj, to sú nejaké. Nedá sa to otvoriť, nedá. No tak to je dead. Dobre, tak. Tu je kľúč? Počkaj, ale on ma bude naháňať. Že jo, ten cigáň. Keď zoberiem ten kľúč. 3, 2, 1. OK, zatiaľ idem jak boss. Nie, toto není únik. Kamo! Toto real není únik. Toto je týranie. Počkaj, ja sa nemôžem hýbať. Vidíte to? Nič mi nejde. Do riti, ja som dead. Doteraz som sa mohol hýbať. Počkaj. Takže, dovidenia. S vami bol Total Knifer a lúči sa s vami aj so zimomriavkami, tak čaute.